chlapci, určitě se ale mohlo. Keby dačo zavoláte nás do bytov, urobíme vám hocičo, čo len chcete. Za 5 eurí máte sáčky po celom byte. Čaute, vítam vás modrovky a dnes... Čaute, vítam vás modrovky a keď ste si vylajkovali na predošlom videu s Alanom Alana, tak dneska je znova tu. Povedal som, že ak tam bude 150 lajkov, stočíme ďalšie video, bolo tam 160 a niečo lajkov, takže tu, privítajte ho. Čaute, moji ľudia. Dneska som tu ja, Peťko a jeho frajerka a moja kamarátka. Dneska ideme točiť, čo tu ideme točiť? Broza? Dneska toto s chlapcami Alankom a Peťkom sme si pripravili challenge, volá sa to, že Aqua Smile Challenge. My sme si to tak nazvali a pôjde vlastne o to, že... Alanko a Peťko budú na seba plúvať vodu, chápete ako? Chápeš? Chápeš? Ona to bude všetko... Všetko bude sledovať ona more, všetko ústa, uši, všetko nohy. Počka, ona bude kde? Tuto. Nie, lebo to mňa bude vidieť na kamerke. Bude, no, proste, bude, na to, bude dať tu, vieť. Tak, ako, no. Random shit, nie? No. Zabudol to vlasatého chamža. Zapli sme si tu, počkaj, kús! Zapli sme si tu nejakého retardovaného beatboxera. To som našiel ja samozrejme. No, ako ináč, ale ako veľmi šikovný chlap. Že nie, ale... Že nie naozaj, Mare. Takže tieto obalí čiky kikiri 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 vôbec nepomohli? Napijeme sa. Nie, a tak more, všade voda, že ha more, a tu všade. Ja som vypil, more, vodu. Bicykel na strome, jak na Vianoce. Oh my god.
Petko. Zase si Counter Strike. A už jsem to začal hrát. Ale možná víš, že je to single. Protože ten multiplayerový server, že jsem mohla minule, ten nějako nejde. Protože prídem hrát na tento. No a vy jste si v komentároch vyprosili, že tam žijí. Jo. Kámo. Daj tam žijí. Tá, toto je moja špecialitka, ktorú som našiel pred 2 rokmi. Ideme ju vyťahnuť, počká sa. Dúfam, že to nie je pravý cigán. Nie, je to levý král po cigánsky. V tomto videu zle počuť audio, tak nebudete vidieť obraz, ale budete to počuť. Lepšie počuť. Nej, tu v tomto. Čo ste ty, kokot, jeden? Ja som kokot, ty buzer, a vám bude ťa. Nepíčaj ty, kokot. Malý kokočka radí, ty špina, ty čo si myslíš, ty? Ja som špina, ty tegeš na tebe. Ale kde z mojej hlavy? Kde z mojej hlavy, no, kde zapíš? Zapíjem ťa. Ty hajzel malý nakazený, ty očo ty, ty čo? Ty si nechiel pojebaný. Nechoď za mnou. Jak nechoď, ja idem, ja idem. Daj mi pokoj. Ja ťa chceme trošku vyfajčiť, no. Prečo? Prečo? Čo ti tam mal, ty malý špinavec, lebo ti rozjebe. Ale ja ten veľký. Ty kaká. Chcem veľký slova a zmory. Tato to čo bolo? Koľko? Ja chcem. Ja chcem veľký klobá. Čo si, že ja chcem veľký klobás? Chod z mojej hlavy, chod z mojej hlavy. Ja chcem veľký klobás. Cigán, to, cigáni top 10. Dáme ďalšiu pecku a dávajte lajky, tieto srandy, všetko tuty, čaute. Dobre ľudia, čo vám sa to videjko páčilo, dnes vám budete nás naozaj podporiť. Dajte odbery, pečkovi dajte odbery, nech má odberov a... nech má veľa odberov, krvi všetké odbery. A dajme to tam, dobre, toto vidíš. Takže, dobre, nech si dávajte lajky, dielajte, čaute. Dobre, takže ešte raz, čaute, čaute. A čau sa máte. A čusak. Čusak. Nie, to kopírujem Hogiho. Vystrinem. Majte sa!